pozdraviť, takže čaute. Čaute. Som tu pri Mikuláši. V čom to sedíme? Sedíme vo Fende 939 Vario. Za sebou máme agregovanú súpravu Zunhammer 27 000 litrov kubických. Máme diskový podmietač 5-metrový Kuzgu a zapravujeme tu močovku. Takže ako sa ti jazdí? Tak s Fendom som spokojný. Je to taká vlajková loď, čo som zatiaľ mal možnosť karovať traktory. Je to úplne super, nesťažujem sa. Takže odkedy takto jazdíš v službách? V službách v tejto firme jazdím od februára tohto roku, ale so službami som sa už stretol v 17 rokoch. Môj otec so strýkom mali služby, mali tam New Hollanda T7 190 koní, ale za tým som ťahal len vlečku, takže cez žatvu a siláže. Ako sa volajú tieto služby? Služby sa volajú Letony SRO a sídlime v meste Sereď. To je prvý vlog na tomto kanáli, čo bude, ak sa podarí. Takže aké kamióny jazdia? Navážajú mi 3 Mani TGA X 18500 a jeden je 18460. Máme 38 kubičné cisterny, 3, čo sú tu, to čo mi navážajú teraz. Navážajú z Lubely z družstva. Celkom pekný výhľad máme. No, na tomto Liptove je pekne. Aj tam dole, nie? Na Seredi je celkom. No, a tam sú väčšinou roviny, takže všetko vidno. Trošku aj konečne zmena, však ja som z Banskej Štiavnici, takže tam máme kopce. Takže mňa to veľmi na tých rovinách ani nebaví, takže trošku adrenalínu v týchto kopcoch. Potom tuto do videa vám skočí Instagram Kevina, takže ho začnite sledovať. Si aj zapadol niekedy s týmto Fendom? Zatiaľ ešte nie. Tak je dobre. Tak si dobrý potom. Sú tu. Dobrý aj no. Nemôžem povedať dobrý, ale má to dobré kolesa, široké gumy. Akej značky? Agrimax. To nepoznám. Takže nejaké BKT, alebo čo? Nie. Teda aspoň myslím, že sú to Agrimax na Fende. Presné označenie, to ti nepoviem. Pohode. Ako sa ti v tých službách robí? Tak máš to také, no chodíš po mestách, objavuješ niečo nové a odporúčam aj mladým traktoristom, ktorí chcú skúsiť, tak nech skúsia určite aj agroslužby. Je to tak, pokiaľ človek nechce byť že len doma, tak nech ide vyskúšať. Hej. Určite je to super. Aké typy služieb robíte u vás? Zaoberáme sa len týmto zapravovaním digestátov, hnojovíc a len toto robíme, len zapravujeme, aplikujeme. Tak odborný názov. Na GPS-ku ideš? Áno. Nejaká veľká porucha už bola na tomto za ten rok? Čo som tu, tak nie. Nie. Nemali sme nič také vážne.
Len také prkotiny malé, že ložisko sa rozsypalo To patrí. na diskoch. To je jasné. Ale nič. Na akých traktoroch si ešte niekedy jazdil? Tak, jazdil som na Fast Tracku 3220 starej, John Deere z tej menšej rady 5820 s čelným nakladačom. Ten New Holland, čo mal otec, tú T7 a tento Fend. A vlastne ešte vo firme máme Class Xerion Saddle Track 4200, tak aj na tom som mal možnosť. Na tom som bol predtým. A klasika Zetory. Slovensko, Československo. Poriadne mašiny. Áno. Kde si bol tak najďalej s týmto Fendom? No, najďalej s Fendom som tu, na Liptove. Ale chodíme ešte robiť k Michalovciam Strážske a tam som bol, začínal som tam na kamióne ako návoz, ale potom som stade bral bral som ten klas naspäť do Seredi z toho Strážskeho. Tak si to už celkom dosť zažil. Ale tak. Ešte život pred sebou. Aha. A akú inú prácu by si chcel niekedy vyskúšať? Tak, zatiaľ som spokojný tu. Som tu spokojný, nemôžem sa na nič sťažovať. Ale tak možno raz časom si chcem svoje volačo rozbehnúť. Nejaké agroslužby alebo niečo. Dobre. Uvidíme, čo život dá. Takto chcel natočiť? Ako? No takto, nie, že nie. ty si prvý. Jo, tak to dá. No mám radosť. Len také fotky aj na ono sme vlastne boli na farm družstve z Lehoty pod Vtáčnikom. Tam bol ten Xerion. Hej. No. Tam ani neviem, ako sa on volá, čo to fotí tam. Nenapadne ma to. Viem, že sa... Nie tento? Martin Krnáč? Nie. On robil tiež v tejto firme. Hej? Áno. No vlastne predtým, ako išiel robiť toho predajcu. Teraz robí predajcu nejakej firme. Hej. A neviem komu, ale viem, že robil tu. Tak, akože týmto ho pozdravujeme, aj keď pochybujem, že bude pozerať tento vlog. Ale tak. A možno. Do slušnosti. Vysvetlíš nám, ako to funguje na tom? Tak, sanie, otváram trojcestný ventil, ktorý je tu na začiatku. Otváram gombíkom, tu napravo sa zapína kardán. Už len pridám otáčky a čakám, kým sa natiahnem, naplním. A v tej firme, ktorej robíš služby, tak ako majú tento Fend už dlho? To ti neviem povedať. Nevieš? Pohodne. Má 9000 motohodín, takže neviem. Zatiaľ slúži, no. Slúži na 1,000,000%. No a teraz vlastne z tohto vyťahnem a dotiahnem sa z toho kamiónu.
aby som bol plný, aby mi to vyšlo tá naspäť, aby som sa zase vedel natiahnuť. Vysielačku, je? No jasné. Ako sa volajú tí chlapi? Toto je Dominik a v modrom mane je Lukáš. Si spokojný? Čo? Že či si spokojný? Keď sa bude takto pokračovať, možno ani fatku nedostaneš. Aj zase. Nehladí. Kamaráta, bez ktorého by som toto asi ani takto nezačínal. Matúšovo sa volá, lebo mňa akože takto bavili traktory, ako keď som bol decko. A potom ma prestali, ako som sa s ním začal kamarátiť, tak zasa ma vrával takto a na to som rád. To teraz natáčame, hej? Áno. Aha. Už keď spomíname, tak ja by som spomeniem mňa vlastne ku traktorom doviedol otec so strýkom. Od malička som sedel v traktore, takže tým im ďakujem, no vlastne. Však ako niektorí vravia, že traktorista sa musíš narodiť. No to si nevyberieš, je to životný štýl. Je to životný štýl. No nie hoci koho by to takto bavilo, proste sedieť v traktore celý deň. Takže... Na letisku radar mi na obidve strany 70 zastavujú tam. Troška to stíšime. Tak ono veľa ľudí, vieš, my robíme stále furt dookola to isté a veľa ľudí to nebaví. No, to je ten taký. Kde tu jazdil po blízku? Myslím, to je Lehoty. No na tom východe sme boli s ním, ale čo som tu, tak teraz na Liptove vlastne tento rok sme prvýkrát. Na tom východe tam sme boli na jar, pred Sejbou. To je taká tá smradlavá práca. Aj no. Akože mne to moc nevadí, ale... Cítiš to aj no, cez klímu. No hej, ale tak čo už. Najhoršie, cez zimu to až tak necítiť, keď na zimu, na jar to tak necítiť, ale teraz, keď je ďalší kamión, keď sa z toho aj potom parí, tak to je úplne hej, tak to na leto, no. To aj ľuďom vadí, lebo to smrdí. Cez zimu to ani tak necítiť. Ale teraz ľuďom už vadí len to, že traktor ide cez dedinu, takže... No, len mi ani nehovor. Jeden taký, keď som bol na Senážach, tak taký starý mi hovoril, že
povedz tým traktoristom, nech idú pomalšie cez dedinu, lebo potom je porozsýpaná senáš. Hej. Potom to, no ale tak čo mu povieš, no? Mi s tým nenarobil. To štve, že mám doma počítač a keď chcem zeditovať nejaké video, akože urobiť aj také to dvojminútové proste s hudbou, miesto drona, tak mi proste to seká ten editovací program, proste nemám to výkonný počítač a to úplne proste, nedá sa to tak pekne urobiť, ako som to chcel. Hej. Ono ja čo som pozeral aj recenzie na toto, no, tak najlepšie sa ti oplatí to Lenovo, čo vieš aj tablet z neho spraviť. Hej. A normálne máš klávesnicu a tam máš taký malý dotykový pásik a ty si vieš aj prstom prehadzovať úryvky toho videa. Ja neviem presne ako sa volá. To nevadí, ale taký potrebujem už kúpiť si, lebo potom o ničom, keď si to nevieš tak dobre zeditovať a môže to mať úplne dobré video. No najviac ma štve, že snažím sa ísť proste niekde, natočiť to a potom to má len 200 zliadnutí. To si to má najviac vytáča, ale tak... No aj tak ešte vieš, ešte to ľudia o tom nevedia. Nerozkáže to. Začiatky sú ťažké, no. Mňa to baví, takže... Je o to, že keď ťa to baví, je to ľahšie. No ja aj na TikTok občas pridám nejaké video. No. A pridal som video takto z kabíny. No. A to malo ani nie 1000 zhliadnutí. A zlomila sa mi šrouba na aplikátore. Tak som to natočil, hej, že som mu tam vytiahol akože a dal som tam tú časť, čo sú 3 tygži. No. Tak som tam dal, že mám taký pocit, že som niečo úplne pojebal, dobre, nebudú rozovírať a má to skoro 5000 zhliadnutí. No veď to, že keď sa nejaké cudzie nešťastie stane, tak to má najviac. No. A kamarát zase ten tiež pridal 2 videá, on robí v hore, hej, pilčíka, a pílil a ono mal tam 11 000 zhliadnutí. No. Takže a dal tam, ja si to myslím, mne to aj na Facebooku vyskočilo v Reelskách, že kedy sa ti najviac, boli tam časy a že kedy sa najviac oplatí pridávať videá na TikTok. Tam bolo, myslím, o 12:00 na obed, o 3:00 po obede a večer o 9:00. Hej, vtedy sú ľudia najviac. No. Ja som si to minule pozeral na Instagrame, že keď je najlepší čas, dal som v piatok o 1:00, vypísal, že o 1:00 je najlepšie, tak som dal a to video na Instagrame má teraz 1200 zliadnutí. Akože nie je zle pre mňa, hej. Čo keď na hentom mám 62 sledovateľov a to je lepšie ako nič, no. Ale jasné. Parcely na tomto Liptove sú celkom rozbité, hlavne v Vrate, no. Býva tu mokro, takže...
zapneš, tak to pozriem na onom. No veď, to je. A však počkaj. Tu máme Ja to aj tak budem strihať. 242, to je Fendt, či? Tony, Fendt, to je Fendt. Potrebujeme 2015. Počkaj, nie, to sú emisie. To asi nepozriem. 291 kW má, takže okolo 300 koní. Neviem. Nechaj tak. To tak, ja len tak. Som sa spýtal. Dobre, no, takže ja ďakujem, ak ste to zjadli až do konca, čo pochybujem, ale ďakujem aj tebe, Kevin. Pohode, ja tiež ďakujem. Mal ochotu. Ja tiež ďakujem. Takže tak, takže čaute. Ahojte.